Takže ešte nestačilo? Už nepomôžu výčitky, je jasné, kým je ten vládca. Treba len nahlas vykričať, že je to vlastný zradca. Pozerám sa a neverím, až odpadla mi brada. Tak zrodila sa po vojne zas ďalšia vlastný zradca. Jedného sme už obesili a zas tu máme hada. A na to nie je iný názov, iba vlastný zradca. Hanba ma ubíja a na duši mám kladu. A nikdy neodpustím tak hnusnú vlastný zradu. Bože, vraj pôjde do Moskvy vylízať prdel vláda. Nedá sa lepšie vykonať tak hrozná vlastný zradca. On pôjde objímať zločinca a masového vraha. Ako to nazvať ináč ako vlastný zradca. Čo robiť v porade, tu treba každú radu. Zastavme toho zločinca, čo pácha. A polovica z prostých je tu dokonca rada, že sa mu vôbec nehnusí. Zastavme nomenklatúrnu krysu, potupa aj na nás padá. Keď on to nevie, tak my vieme, čo je vlastný zrada. Potupa mŕtvych obrancov, nevinných žien a detí. Zmetenú našu krajinu reprezentujú smeti. Odozdali sme vládu vlasti zradcom a hlupákom. Nechcem sa hanbiť za to, že solo Slovákom. Nechcem, Josip bol Fica. To bolo Fica!